Okresné riaditeľstvo hasičského záchranného zboru v Revúcej dnes 22. septembra 2021 zorganizovalo taktické cvičenie so štábom zdolovania požiaru v meste Revúca na 14 podlažnú pre verejnosť 13 poschodovú obytnú budovu v Revúcej. Simulovali sme si v tejto budove požiar na 10. poschodí a tento cieľom cvičenia bolo zlikvidácia požiaru a evakuáciu ľudí z nadzemných podlaží, ktoré boli nad dosahom našej mobilnej výškovej techniky. Tu by som chcel upriadniť pozornosť na to, že mesto Revúca ani okres Revúca nie je vybavené technikou s vyšším výsuvným ramenom, ako je 30 metrov. Čiže takáto budova, alebo tieto budovy Revúce nie sú zabezpečené mobilnou technikou v plnom rozsahu. Evakuáciu ľudí z týchto vyšších podlaží riešime pomocou členov lezeckej skupiny. Lezeckú skupinu má okresné riaditeľstvo zriadenú od roku 1997 a momentálne technické vybavenie lezeckej skupiny umožňuje vykonávať aj takéto zásahy v obytných budovách a zabezpečiť evakuáciu ľudí aj z týchto nadzemných podlaží. Museli sme toto cvičenie trošku oklieštiť o počet ľudí smerom dole z dôvodu zhoršujúcej sa situácii s covidom. Celkový počet ľudí bol naplánovaný 35, aj s účasťou dobrovoľných hasičských zborov z obcí Muráň, Revúca a Jelšava, ale tieto sme kvôli uvedenej situácii zrušili a nezapojili sme do cvičenia, takže cvičili len príslušníci hasičského záchranného zboru v Revúcej.